Trojkráľovými koncertmi každý rok vrcholí vianočné obdobie a sviatočné dni plné pohody. Jeden z nich sa uskutočnil aj v Trenčianskom Jastrabí. Jeho prvý ročník mal navyše charitatívny charakter. Prvý ročník Jastrabského trojkráľového charitatívneho koncertu sa uskutočnil 8. januára. V kostole Na Nebovzatia Panny Márie v Trenčianskom Jastrabí sa predstavili najmä spevácke zbory z okolitých obcí. Takéto koncerty takéhoto charakteru sa v našej obci Trenčianskej Jastraby ešte nikdy nekonali a chceli sme trošku spríjemniť vianočné obdobie našim spoluobčanom a veriacim a teda naviac, aby ten koncert mal aj nejakú charitatívnu myšlienku. Vstupné bolo dobrovoľné a výťažok z koncertu bol venovaný na pomoc zdravotne postihnutým občanom Trenčianskeho Jastrabia. Výťažok z dnešného charitatívneho podujatia bude venovaný na zriadenie špeciálneho sociálneho účtu, kde budú spravované peniaze na pomoc zdravotne postihnutým občanom, imobilným občanom a prioritne táto pomoc bude venovaná na nákup zdravotných a hygienických pomôcok. V rámci koncertu s ušľachtilou myšlienkou odzneli nádherné liturgické chorály a vianočné koledy a piesne v slovenčine, latinčine, angličtine či dokonca v africkom kmeňovom jazyku. Okrem vokálnej skupiny Vox z Trenčína a speváckych zborov z obcí Trenčianskej Jastrabie, Dubodiel či Drietoma sa predstavili aj žiaci základnej umeleckej školy Karola Pádivého v Trenčíne. Trojkráľový koncert v Trenčianskom Jastrabí bol nielen spríjemnením posledných sviatočných dní, ale aj pomyselnou bodkou za vianočným obdobím. Ja pevne verím, že toto nebol len prvý ročník, ale že budeme pokračovať aj ďalšie roky a že budeme mať teda svojich divákov.